Nachádzame sa tu v jednej z obcí, ktorá bola postihnutá touto supercelou. Mňa vyzvali poslanci tejto obce, Bunkovce, aby som prišiel na tvár miesta, lebo že nikto z čelných predstaviteľov vlády sem nezavítal. Preto som ako druhý najvyšší ústavný činiteľ sem prišiel pozrieť si na tvári miesta, že čo sa tu deje, ako sa tu nachádza, ako im treba pomoc. Môžem konštatovať, že tých poškodených domov, ktoré bude treba nejakým spôsobom pomôcť, zasanovať okolo 300. Sú to ľudia takí, ktorí to nemali poistené a sú to hlavne sociálne najslabší obyvatelia, ktorí potrebujú tú pomoc, lebo sú to eternitové strechy. Ako vidíte, táto pani nemá šancu ani získať úver, ani nepatria proste do tej kategórie, kde by proste mohli nejakým spôsobom požiadať pomoc, či banky, štát, kohokoľvek. Tunak som sa rozhodol, že dal som prísľub, že to urobíme my ako poslanci, že sa vyskladáme, ale tiež ja sa neviem s poslancami vyskladať na 300 domov, tunak musí zasiahnuť a pomôcť štát.